Ukážem vám kúsok našej záhradky. Tuto sa sama vysemenila rajčinka, takže netuším, čo to je rajčinka, ako tá malá kríčková. Tu nám zišli asi 3-4 uhorky len, ako bieda. Veľa vecí mi tento rok nezišlo. A buriny tejto je dosť. Mekričku som zasadila nedávno. Fakt tu bolo veľa vecí. Hrách som tu mala nasadený, ten nezišiel. Fázole tiež zišli iba 3 kúsky. Šáfra mi nezišiel, kukurica. A toto je z kukurice, čo som mala aj riadku. Tak asi 3 kúsky. Káram niečo obžalo, ale celku ide pekne. Rajčinky sme nejaké podostávali, nejaké kúpili. Paprička tam je. Tá tráva. Máme tu taký malý kúsok teraz, čiže toto je popúkané jak prší. Ale konečne prší, že to už treba. Hrášok som ešte raz sadila. Tak trošku zišiel, ale tiež to nie je bohovie čo. On tak pre malého na zobkanie. Strašne veľa buriny. Rečkivku, tá celá to zobkaná, ale nevadí. Takýto malý kúsok záhradky tu máme. Toto je od Pavlovej babiny ešte. Sa to podarilo presadiť, aj to tak náhodou vyrastlo, že vysoké to je, aha. Vyššie než ja. Vyrastlo, toto sme presúvali hlinu sem z dola a sami si to tu rastie. Toto máme od suseda, začali to také biedne, lebo fakt to je tlačenka, tu je málo miesta. Kolu som si z vrchu presadila, to som dostala od kamarátky a hore sa ani nedostanem a je tam také, teraz som niečo som si tam slavo veľa kraslín mi pokapalo. Tu sú rajčinky, tiež nejaké tie, ja nemusím ani mali moc, takže to bude jesť priateľ. To sú kalerábiky ešte nejaké, niečo som presadila, ale niečo sa mi nedalo, takže sú tu chuďatko natlačené, no neviem. Fakt je tu málo miesta na záhradku. Táto tráva je od babky, tá sa mi páči. Nejaké bambusy máme. Chceli sme to dávať pred terasou, nás nebolo vidno. Figy, priateľ sadil. Tu mám nejakú kvetinku, čo som dostala na rodky. Tu máme figy, čo aj nejaké figy tam idú. Toto malina, no netuším čo, možno keď sa presadí, ale fakt nie je tu na to miesto, takže začali to takáto provizorná záhradka. Toto tu netuším čo tu robí. Tu sú tiež nejaké rajčinky ešte. A trávička. Také malé políčko, ako sa nám dalo.